Štefán Peter rozhodol pre svoju chalupu, ktorá je pri Potôčiku, manželka povedala, že sa s ním rozvedie. Peter, úplne rozumiem, že ste si toto krásne miesto zamilovali. Bola, kedy ešte po vojne, to bolo družstvo a tu chovali kačky. To bolo boli maštale. Neotravuj. Zjedol mi trošku nohavic. No dobre, pokračujme. Joško, a dobre som to robila na začiatku? Brali by ste ma za plavičku? Ja si myslím, že ste to zvládli úplne perfektne. Na chalupe. V nedeľu o 16:45 na Jojke.